čo mi treba, dávno mám, keď sme spolu zdraví a živí. Nemáte vodu, pán dievčatá, není voda v mašine. A ventil si otvor na mašine. Ale asi je otvorený, keď. Poď, dotlž, aby ste mali platný útok. Tak to je škoda obrovská, to je obrovská škoda. Ja si myslím, že to dotiahnete do úspešného konca, chlapci, ale bohužiaľ